Takže ahojte, ja som Patrik Popelič a som spoluzakladateľom blogu mladipodnikatelia.sk. Dnes som si pre vás prichystal recenziu na jednu knižku, ktorú som už trošku dávnejšie dočítal, ale veľmi sa mi páčila. Je to knižka Roztoč od Garyho Vaynerchuka. V podstate som aj nevedel, že ju napísal Gary Vaynerchuk. Jeho som poznal len tak z internetu, videl som, že točí nejaké videá, vedel som, že má reklamnú agentúru, ale nevedel som, že je autorom tejto knihy a dokonca som nepoznal ani zvyšok jeho podnikateľského príbehu. A v podstate k tejto knihe som sa dostal cez Lukáša Mikuláška, ktorý je zakladateľom vlastne Bohatého otca, stránky Bohatý otec, čo je stránka vlastne na Facebooku a zároveň aj web. No a on bol vlastne obfotený s touto knižkou a mne to tkvelo nejak v pamäti a chcel som si ju niekedy v budúcnosti prečítať, tak už sa nedivím, že mal vlastne profilovú fotku práve s touto knižkou, pretože táto knižka mi dala dosť veľa. Dala mi dosť veľa kvôli tomu, že jednak sa ľahko čítala, je napísaná veľmi jednoducho, má 126 strán, čo je úplne skvelé, lebo je to krátke, prečítate to rýchlo a nie sú tam písané žiadne omáčky, sú tam fakt dôležité veci, ktoré vám pomôžu. Minimálne mne pomohli v tom, že som sa rozhodol točiť viacej videí. Ďalej, knižka rozpráva vlastne o tom, prečo je dôležité vybudovať si vlastnú značku. Gary rozpráva o tom, aby ste robili to, čo máte radi, dali do toho všetko, venovali sa tomu naplno. A iba vtedy budete šťastní, ak budete pracovať na svojom biznise, ktorý máte radi. A dáva tu aj návod, ako to využiť, ako využiť to, že žijeme v tomto storočí a máme k dispozícii internet, sociálne siete, ako si budovať vďaka sociálnym sieťam vlastne svoje meno. A či už chcete písať články, alebo točiť videá, alebo len nahrávať nejaké zvukové záznamy, proste dáva návod pre každého, dokonca rozpráva aj príbeh, ako môžu účtovníci vybudovať svoj vlastný biznis. Kto nepozná Garyho Vaynerchuka, on vlastne vybudoval, v podstate predával víno, jeho rodina predávala víno, a on si založil Wine Library TV, kde začal vlastne natáčať videá, kde degustoval vína a rozprával o tom. Ale rozprával o tom bežným jazykom. Ľudia, ktorí proste rozumejú, nie že víno má nejakú orechovú chuť alebo niečo také, ale proste keď mu niečo nechutilo, tak to povedal na plnú hubu, kľudne aj nadával a povedal, že toto víno proste smrdí a tak ďalej. Proste o tom to je a napríklad jeho show už má viac ako 1000 epizód. Čiže rozpráva aj o tom, že keď niečo začnete budovať, musíte v tom neustále pokračovať. A hovorím, táto knižka vám určite dá viacej, ako za ňu zaplatíte. Jej hodnota je menej ako 10 eur a tých 10 eur sa vám podstatne vráti, ak začnete robiť to, čo je tam napísané. Čiže túto knižku určite odporúčam si prečítať, máte ju zmaknutú za pár hodín v podstate, alebo za týždeň, podľa toho, ako čítate. A toto je fakt topka. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšej recenzii.